Recording now. OK, go. OK, takže čaute ľudia, toto je nové video z 1v1. Dúfam, že nedostanem shit on jak minulé. Mám extrémne veľké lagy. Mám asi 150 ping. OK, toto sa fakt nedá hrať. Toto je nehrateľné. Oh. No, jump. No. OK. Dostal. OK, je proste dobrý. Ja by som ho možno aj dal, len sami vidíte, že toto video asi nedám ani na YouTube. OK, ja som proste strašná lopata. Čo to? Kam ma to hodilo? Oh yes. Oh yes, konečne. Na 180 pingu som typka dal. OK, ale už sa to trošku zlepšilo. Už to není také zlé. Toto mohol využiť, jak som sa zasekol. Dostal som full piece. To nebol hit. O nie. Pickaxe, no. Yes, 5 HP. 5 HP. Kámo, yes. Ja som mal 5 HP, typek ma chcel pickaxnúť. Kámo, to jak som mohol dať? Precíťte môj aim. Nie, nemôžem ísť pre prstenu. OK, je to 6-2. Nie. No ja som chcel vyskúšať grappler trick. Yes. Vinička. Dobre, mám pre vás novinky. 2 dokonca. Budem robiť súťaž o 1000 V-Bucksov. Podmienky, ako sa zapojiť, je dať like, follow a napísať do komentáru, že je hotovo. 14.3. vyberiem jedného človeka, ktorý si môže buď vybrať 1000 V-Bucksov alebo giftnúť Battle Pass. Takže 14.2. Dobre. A ešte jedna vec. Hľadám editora na strihanie videí. Potrebujem, aby mi niekto vedel strihať videá, lebo mne to moc nejde a mám na to dosť low PC. Takže keď viete strihať videá, editovať ich, tak mi napíšte. Ja vám dám predlohu, aké video mi zeditovať, lebo mám ešte nejaké natočené videá. Že by ste mi ich vedeli zeditovať. Keď vám to dosť pôjde, viete tam pridať nejaké mýmy do toho videa. Napríklad netrafím shot a bude tam taký, že proste nejaký mím, že som netrafil shot. Alebo proste nejaká songa, keď zomrem, alebo niečo také. Keď toto budete vedieť, tak mi dajte len vedieť.
Nie. O nie. O nie. OK. Takže toto bude koniec videa. Týpek ma porazil 12-2. Takže OK. Majte sa.